A ja som sa v jednom momente postavila, že som si povedala svoje, idem preč a oni začali si, že chod domov, hanba. A si hovorím, že a toto nie. Ja nejdem domov. A tu si sadnem a ešte si to celé vypočujem. A zrazu som ich nechala v kľude si to celé akože prečítať z papiera. Ani to už nevedeli autenticky povedať, čo si myslia. A zrazu tam počujem, že vláda neonacizmu, fašizmu a takéto. Ja pozerám, že jediný poslanec, ktorý je v parlamente, ktorý viackrát hajloval, je Michal Sabo z Progresívneho Slovenska. Prajem dobrý deň, vítajte pri novej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. V štúdiu sedí so mnou žena, bývalá politička, ktorá vždy dokáže vyvolať rozruch a tisíce komentárov, prípadne milióny videnie videí. Mojou hostkou je dnes Romana Tabaková. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pani Tabaková, vám sa darí, vám ide karta vždy. Vy čo zavesíte na vaše sociálne siete, to vždy zožne nejakú vlnu, Ošiaľ. Väčšinou hejtu, ale povedzme si rovno, že tá kritika je silná. Tak kúpali ste sa v tej Tatranskej Bystrine, tam ste si to, ako to vnímate? Dostali vypapať, poviem slušne. Teraz ste Tak išli ako do každý divadla. politik. Ste ešte politička? Ja si myslím, že áno. Veľmi som aktívna vo verejnom živote, takže... OK, čiže išli ste do divadla. Za minulý rok mi prešiel zákon, takže ja si myslím, že som ešte politička. Išli ste do divadla minulý víkend. Áno. Sedeli ste na predstavení, po predstavení sa začalo to politické školenie mužstva, hej, tá kázeň, ktorú herci dávajú divákom. Nie každému sa to páči, niekto to víta, niekto nie, ale vy ste si urobili video, začali ste sa nahrávať a prehovorili ste tým hercom do duše. Veľmi slušne. Áno, bolo to slušné, ale zase priznám sa, že sedieť v hľadisku obklopená ľuďmi, ktorí zmýšľajú nie tak ako vy a potom ste si to vlastne aj dostali. Ste to od nich vybučali vás, vypískali vás, výkriky tam boli, pokriky tam boli. To vám ako napadlo toto? V prvom rade by som povedala, že tak neberiem, že je to stále ako keby jama levova tých progresívcov. A ja som išla s mojou tante Adrianou zo Stuttgartu do divadla ešte s jedným kamarátom, ktorý dlhé roky žil v Amerike. A som vymyslela takýto program na Medzinárodný deň žien. No a počula som, že tí herci si tam robia svoju politiku po tom predstavení. Veľa ľudí sa mi na to sťažovalo. Ja som to nejako neriešila, som prišla do divadla. Predstavenie, herci boli úžasní, ale to predstavenie sa mi úplne až tak páčilo, čak to je každého názor. No a po tom predstavení bola 3-krát klaňačka, som tlieskala, úžasné a zrazu ja ešte vždy tak si posedím a nasávam takú tú atmosféru, ešte sa porozprávam, že čo, aké máte z toho pocity v krásnych večerných šatoch. A zrazu, ako keby prišlo ďalšie predstavenie, svetla, manáž a zrazu kto chce, môže odísť a my si ideme povedať svoje. A teraz ja tam sedím, ja sa teraz na to pozerám a si hovorím, že toto oni nemyslia vážne a začali hovoriť. A si hovorím, že Romana, ak v tejto chvíli nevystúpíš, tak už nevystúpi nikto, lebo každý sa ich bojí a si myslia, že oni majú pravdu. A si ešte hovorím, že Romana, zober telefón a že si to nahrávaj, lebo uvidíš, že niekto v hľadisku ťa bude nahrávať a si to otočia, vykreslia ťa úplne z iného uhlu. A to sa presne aj stalo. No, počkajte, ako zhodou okolností práve teraz vám zvoní telefón, ktorý ste si nevypli, čiže ten telefón, ktorý ste mali aj v tom hľadisku, hej? Necháme ho dozvoniť, budeme sa tváriť, že nezvoní. Ale dobre. Vy ste tam išli s tým, že ste vedeli, že sa postavíte a budete prehovoríte, alebo to bolo také, že bouchli sa ako hovoria bratia Česi a ste mali ten pocit, že teraz sa postavím a ja vám to teraz ukážem, hej? Bolo to úplne spontánne, už som to neplánovala, nakoľko som išla s tetou aj s tým kamarátom, takže presne toto je, aj v tej politike ste to mohli vedieť, že moje také tie vystúpenia boli také intuitívne a ja som hlavne počas aj toho búčania, aj počas toho, jak mi hovorili, že Romana vypadne odtiaľ to chod domov, ja som bola úplne kľudná. Ja som nemala žiaden pocit nejakého trápasu alebo niečo. Ja som proste vedela, že robím správnu vec. A celý čas si hovorím, že Romana, neútoč na nich, nehovor o svojej politike, len im povedz, že porušujú
etický kódex a ak chcú riešiť politiku, nech idú na námestia. A to som si celý čas opakovala. A zrazu ten pán herec, neviem ako sa volá, myslím, že Martin Šakal alebo niečo také, mi hovorí, bol v sukni, muž v sukni mi hovorí, že a čo vy porušujete a vaši ľudia. A teraz ja sedím a nechcela som ísť do konfliktu, ale si hovorím, že čo moji ľudia, som to ako súkromná osoba, ja nie som členka žiadnej politickej strany, ja už nie som poslankyňa Národnej rady. Takže som bola úplne z toho taká v šoku, že akí sú neskutočne útoční. A ja som sa v jednom momente postavila, že som si povedala svoje, idem preč a oni začali si, že chod domov, hanba, a si hovorím, že a toto nie. Ja nejdem domov. A tu si sadnem a ešte si to celé vypočujem. A zrazu som ich nechala v kľude si to celé akože prečítať z papiera, ani to už nevedeli autenticky povedať, čo si myslia, a zrazu tam počujem, že vláda neonacizmu, fašizmu a takéto. Pozerám ja, že jediný poslanec, ktorý je v parlamente, ktorý viackrát hajloval, je Michal Sabo z Progresívneho Slovenska, čo aj potvrdil Michal Šimečka a odmietol ho vylúčiť z klubu alebo z parlamentu. Takže jediného poslanca, ktorého my máme dnes v parlamente, je hajlujúci Michal Sabo. No dobre, my sme na tom videu videli len časť, hej, to video malo nejakú stopáž, čiže celé sa to tam neodohralo. Vy ste si sadli, teraz skúste nám popísať tú atmosféru možno, ako okolo vás sedeli tí ľudia a akým spôsobom, lebo to počujete asi lepšie, to, čo vám hovorí ten človek za vami alebo vedľa vás, ako to, čo na vás potom niekde, čo sa tam deje na tom javisku. Čiže tie reakcie boli aké? Akože ani jedna taká, že dobre ste im to dali? Alebo všetky boli zlé? Poviem vám, že cítila som sa ako na zápase, že ste vo svojom svete, kedy len chcete povedať to, čo vy chcete povedať. Ale veľa ľudí aj tlieskalo. Ja som si teraz nebola istá, či tlieskajú mne alebo im. Ale po tom divadle, keď som odchádzala, to nebolo, že idem rýchlo domov. Ja som sa ešte zastavila, ja si ešte prečítam ten buletín. Ja milujem tie priestory Slovenského národného divadla. To je pre všetkých ľudí bez toho, koho volili. To vôbec na tom nezáleží. A zrazu som tam akože stále, oni si mysleli, že ja sa budem hanbiť, ja som tam stále, ešte som čakala, kým si boli prekapatí, a zrazu ku mne idú ľudia, si hovorím, že no tak asi mi niečo povedia zlého, a zrazu prišli ku mne ľudia, že my sme vám tlieskali, ale henti nás prebučali. Dobre ste im povedali. Aj nám to vadí. My sme sem si prišli oddychnúť, prišli sme do divadla, my nechceme počuť tieto politické názory. Veľmi veľa ľudí nevolí. A ja to plne rešpektujem, proste nechcem mať s politikou nič spoločné. Moja tante Adriana, ona napríklad nevie nič o našej politike. A zrazu ona tam zve, že čo toto bolo, že my sme na nejakom politickom mítingu alebo nejaké kortešačky. Akože ona bola z toho taká zrozená, že Národné divadlo, nevychovaní herci. No a potom ja som kontaktovala aj ministerku Šimkovičovú, aj rejiteľku Ťapakovú, a povedali, riešenie je také, že pravdepodobne bude zmena zákona a proste vedenie si musí urobiť poriadok so svojimi zamestnancami. No dobre, ale čo, ako viete, odídu? Akože teraz tí herci povedia, že no tak buď nás necháte hovoriť, alebo vám odídeme. Hovorí sa o tom, že teoreticky, že Matej Drlička ašpiruje na šéfa divadla Pavla Orsaga Hviezdoslava. To je to divadlo, kde bola tá odrezaná hlava, tuším, alebo čo tam tá taká kontroverzná grafika, ten plagát pri začiatku sezóny, tuším, to bolo v Lani a predvlani teda. No a Drlička, že by si údajne teda chcel nejakú časť tých hercov so sebou zobrať, ale tak ako čo, toto je riešenie? Tak uvidíme, to je ich vec, ako ja nejsom vo vedení Slovenského národného divadla ani v kultúre, ale vám poviem, že nezabudnime, čo povedal Drlička na maďarskej pôde, na politikov, že na nešťastie ešte dýchajú. Ako takéhoto človeka odvolali a potom naspäť ho zvolili za Milanovej. Ona sa ich tak zlakla, že čo ja mám robiť, akože mi robia veľký bordel, tak ho naspäť ako prijala. Ale toto ako herci a herečky nie sú nad ľudia. Teraz si predstavte, že začnú toto robiť zdravotníci, že vyšetria pacienta a potom povedia, ale ja vám chcem prečítať môj občiansky postoj a angažovanosť. No, potom, tak taký pán doktor je v Piešanoch, ktorý to má na dverách vycapené. To je absolútne nepripustné. Alebo vodiči v MHD, alebo vo školstve, ako ak sa s týmto neurobí poriadok, tak potom tá anarchia sa preniesie kde? Proste jednoznačne, ja plne rešpektujem, keď niekto volí Progresívne Slovensko, aj keď tomu neúplne rozumiem,
ale choďte na námestia, prosím. Ja napríklad som slobodná matka, mám toho veľmi veľa. Dieťa, práca, všelijaké aktivity. Ja keď idem do divadla, pre mňa je dôležité sa krásne obliecť a vypnúť hlavu a si oddychnúť v tom divadle a nie tam ešte riešiť, ako tam nastúpia tí herci a pritom ja som videla ďalších hercov. No tak mohli ste odísť, hej, teoreticky. Ale oni prečo povedali, ja by komu som sa to mala nepáči, odísť? môže odísť. Ale v žiadnom prípade, prečo by som mala odísť, ja keď tam chcem sedieť ešte pol hodinu, napríklad ja po tenisovom zápase som koľkokrát ešte sedela na lavičke a proste nasávate atmosféru. A ja vám poviem, že tam boli aj herci, ktorí už len tam nastúpili, už len také tie tváre, že Ježiš, ani nevieme, čo robíme. A vám poviem, že mne sa ozvala napríklad Diana Jakubisková, akože veľké osobnosti a proste boli za tento názor, len tiež oni nemôžu sa vyjadiť tak napríklad tak ako ja, ale vám poviem, že napríklad sa mi ozvala jedna úžasná, vzácna herečka, ktorú nechcem menovať a to som bola úplne, že wow, tak toto dáva zmysel. A ona hovorí, že Romana, ja už im to hovorím dlhší čas. Že toto, akože to je neslušné. Predstavte si, že sem prídu ľudia, neviem, z Viedne, z Ameriky. Ja mám svoju rodinu v New Yorku, keby sem prišli moji náhradní rodičia, tak akože to je hanba, toto sa proste nerobí. Dodržujte etický kódex a mimo divadla, však choďte aj pre divadlo, si tam čítajte, čo chcete. A toto je to, že ja som bola v kľude, ja som im nevnúcovala môj politický názor a oni začali na mňa útočiť. A potom tie komenty a správy, akože to normálne sme zobudili Slovensko a 90% mám pozitívnych správ. Toto sme jednoznačne vyhrali. No ale tak jeden z hercov vám tam reagoval pod tým príspevkom, tak akože super a potom povedal, že to bola irónia, Romanka. Čiže aj také ironické komentáre. Ako súčasť politiky. Pozitívne, negatívne, irónia, samozrejme. No dobre, a najbližšie idete na čo do divadla? Najbližšie mám ísť na jedno predstavenie do divadlo Pavla Orsaga Hviezdoslava, kde som ešte chodila ako malé dievča, dokonca som zažila Michala Dočolomanského, takže tam sa veľmi teším. Ale ja vám poviem a tam tiež bude taký preslov? Neviem, že či aj oni čítajú Ja tam nejdem s tým, že čakám, aby oni niečo urobili. Ja si chcem pozrieť krásne predstavenie a mať dobrý zážitok. A keby bol preslov na konci, tak sa tiež postavíte a poviete, že to nie? Pravdepodobne sa ozvem. Čiže teraz Romana Tabaková, keď bude chodiť do divadla na predstavenia a budú takéto na záver tie politické prehlásenia, tak sa vždy Romana Tabaková postaví a povie si svoje? Je to možné. Pravdepodobne určite. Vám sa to páči, že na vás bučia? Ja to neriešim. Ja si proste idem svoje. Akože nech si búčia, ja si proste poviem svoje, porušujú etický kódex a musia proste s tým skončiť. Akože herci nie sú nad ľudia. Aj dnes na mňa reagovala Nela Pocisková, vynikajúca spevačka a povie, že som mala smolu a že dezoláti do divadla nechodia. A kto je ona, aby mala takéto vyhlásenie? Ja neviem, že dezoláti nechodia do divadla. Ja pozerám na to a toto je to, napríklad ja som ten typ človeka, že ja sa viem odosobniť. Ja aj napriek tomu poviem, že Nela Pocisková je jedna skvelá herečka a spevačka a to, že má iný politický názor, ma tak nezaujíma, ale ona náhodou, ak by mala koncert, ja veľmi rada na ňo pôjdem a si ho vypočujem. A keď o vás hovorí, že ste dezolátka? Alebo zaraďuje vás do tej skupiny? To priamo nepovedala, ale akože aj keď nemala na mňa pozitívny koment, ja to neriešim. A toto je tá druhá strana, slniečkari, ktorí neakceptujú druhý názor, by povedali, ja nejdem na Romani zápas, ona za to, že má iný politický názor, tak nech prehrá a nech sa jej nedarí. A to sa mi veľakrát stalo v tejto kariére. Toto? Že nech prehrá? Samozrejme proste, že vám ani neprajú mimo tej politiky. A ja napríklad koľkrát pochválim hercov, ktorí majú iný politický názor, že boli ste výborní. To je také ako zvláštne, ako trošku taký masochizmus, viete, že oni vám viete, čo hovoria, to je nadhľad, označujú vás tak škaredo a vy tomu stále dávate šancu a to by bola jedna vec, ale vy im stále donesiete svoje peniaze. Tak je to, ale... A keď vás urážajú? Ja to tak neberiem. Stále idem na predstavenie a ja si myslím, že to není masochizmus, je to o veľkosti človeka, o jeho charaktere, že viem sa proste odosobniť. Máte v pláne ísť aj na Netrebko? Áno, to mám už kúpené lístky. Máte kúpené lístky? Mám kúpené lístky a neboli lacné, ale som si našetrila a veľmi sa na to teším. A tiež vôbec tam neriešim politiku, je to celosvetová diva a sa teším na to predstavenie, na tú operu. Vy ste ešte stále na ministerstve športu, lebo vy ste vlastne nastúpili, dostali ste tam miesto ako ambasadorka ženského športu.
za teda bývalého ministra, pána Keketyho. Teraz je nový minister, ale vy ste ešte predtým, než Rudolf Huliak, bývalý starosta z Očovej, nastúpil na to ministerstvo. Vy ste sa vyjadrili, že teda toto nie, že to vy nebudete spolupracovať s Rudolfom Huliakom ako ministrom. Tak sa len tak pýtam, že či ste ešte stále zamestnaná na ministerstve. Stále som ešte zamestnaná, podať výpoveď nie je prechádzka ružovou záhradou a čoskoro budem informovať o ďalších krokoch. Čiže budete dávať výpoveď? Dám vedieť, je viacero možností a vy ste to potom tak zmiernili, hej? Vy ste to tak ako povedali, že s Rudolfom nikdy, ale potom tam pod tou čiarou bolo, že ale tak predsa len No možno. ale potom tam bolo vyhlásenie pána prezidenta, že Rudolf Huliak si zaslúži šancu a potom viacero okolností sa stalo. S Rudolfom Huliakom som už aj volala. Že on vám gratuloval k meninám. On sa mi ospravedlnil, gratuloval mi k meninám a povedal, že ma má rád a uvidíme, čo bude ďalej. To vám povedal, že vás má rád? Uh-huh. Ako? Teda ako vám to povedal, hej? Spolu volali. A tak len, že prečo vás má rád ako človeka? No lebo my sme, ja vám úplne poviem, že my sme zažili spolu 2 kampane aj do parlamentu, aj do Europarlamentu a ako nikdy sme nemali konflikt, až dokým on na mňa nechutne zaútočil. Takže ja si pamätám. To pripomente. To bolo minulý rok v septembri, ale napríklad ja som bola viackrát s jeho dcérou Oksanou, má úžasnú dceru, takže uvidíme. Dám vedieť čoskoro. On vtedy prečo na vás vlastne zaútočil? Pripomeňte mi to, lebo to som si vtedy úprimne vám poviem, do detailu nevšimla. Ja som s ním hneď potom volala, že ja sa ti ospravedlňujem, že proste, že to je politika, si na to zvykaj, ale proste on mi povedal, že on bol tak nervózny a vystresovaný zo všetkého, že on ako keby, on povedal, že ja som sa uvoľnil a tak som to trepol do éteru. Asi zrazu hovorím, že ale to... A to čo povedal? To nebudem opakovať, akože veľmi ma urazil. A to si hovorím, tak potom preto ja som sa už vidím, vyjadrila. ako všetci teraz googlia, že čo povedal Huliak o tabakovej, tak radšej to povedzte, ušetrite im čas. Určite nie, lebo to není vôbec moje DNA a vôbec to nepríjmam. Takže pán Huliak toto prestrel, no a potom jasné, že ja som sa vyjadrila za Športu vôbec, čo si myslím o tejto nominácii, ale predsa mal cez 65 000 hlasov a on si zaslúžil dostať ministerstvo, ja si myslím, ale nemyslím si, že ten ministerstvo športu a cestovného ruchu bolo úplne najvhodnejšie, ale tak čo, mali zobrať životné prostredie Tomášovi Tarabovi? To si nemyslím, bo Tomáš Taraba je výborný minister, jeden z najlepších, takže to je na nich. Ja nie som na koaličnej rade, ale uvidím, dám vedieť čoskoro. Ale napríklad za minulý rok mi prešiel zákon, aj keď nie som poslankyňa v parlamente, prešiel mi zákon o zvýšení príspevku o pohreboch na 200 €, takže vďaka mne ľudia od 1. januára 2025... Môžu zomrieť lacnejšie. Nie, budú mať zľavu na pohreb. Ale predsa... vám poviem, ako radšej by som chcela zľavu na niečo iné, nie na pohreb. Akože to už mi môže byť dosť jedno, hej, po mojej smrti. Ale pre tých ľudí predsa akože dostanete o 150% viacej peňazí na pohreb. Takže stále som aktívna, aj čo sa týka podnetov na zákone. Teraz riešime zákon o taxikároch pre podmienky taxikárov, takže to je veľmi dôležité. Počkajte, z pozície poradkyne, respektíve ambasadorky na ministerstve športu riešite taxikárov? Aj, lebo ja vám poviem, prečo to ako súvisí? Viete prečo? Lebo veľmi veľa ľudí ma stále registruje z tej politiky, nepoznajú nových politikov a na mňa sa odvracajú s tými podnetmi, takže to nie je, že ja si vyberám, že idem pomôcť taxikárom alebo chcem mi zvýšiť príspevok na pohreb a ľudia mi dennodenne píšu, proste nepoznajú tak tých ostatných a napríklad neviem ani vymenovať teraz tých poslancov ani poslankyne v parlamente, ale proste na mňa sa obracajú tým, že mám stále ako ten e-mail a riešim a potom samozrejme podnety od tých športovcov. A to je to, že mňa to proste baví a zdvihnem telefón a hneď riešim. Zdvihnete telefón, riešim Giska, hej? To kto povedal? Giska Oňová, tuším, to hovorila v takej tej ja som si nevidela nejakej jednu show, časť. riešim, nevadí, len to tak zľudovalo, hej? Čiže Romana, riešim. To som ja. Romana, riešim Tabaková, čiže riešite takéto veci. A pôjdete do Typosu teda? Lebo ako nechcel pán Huliak prezradiť, koho tam nominoval, tak otázka je, že či ak neostanete na ministerstve, či je Typos tá cesta? Nechajte sa prekvapiť, to už nech všetko rozhodne pán minister. No ale ste s ním za dobre, hej? Teraz s ním aktuálne komunikujete. Uh-huh. A oslovil vás, že Romana, neodchádzaj, hej? Nechoď, zostaň. Či? Tak nebudem všetko hovoriť, čo bolo v našom súkromnom telefóne. Ale niečo také bolo, hej? Ale napríklad už som bola aj so štátnou tajomníčkou novou pre šport, pani Ivana, takže včera som bola akurát na ministerstve. Uvidíme.
Je to celé otvorené. Že by to celé možno otvorené. bola nejaká lepšia pozícia, lebo teraz ste nejako limitovaná časovo, že robíte len 10 hodín týždenne. A už sa riešilo, že 45 eur na hodinu vám to vychádza, že teda chceli ľudia vedieť, že čo vlastne robíte. V Amerike som dostávala viacej. Ale sme na Slovensku, Hej, tak pravda. zase sa troška musíme zrelativizovať, že čo je... Určite mám menší plat ako poslanci. No, ale za 10 hodín týždenne. To je pravda, ale ja robím aj na časy tým, že som stále aktívna a som v teréne. Čiže čo bude? Ostávate naďalej v štátnej sfére, v tejto poradne? Nepýtam sa, že čo konkrétne, ale zostávate v tom pôsobiť na Zatiaľ sa cítim ministerstve. komfortne, takže by to malo byť fajn. Rozumiem. No dobre, tak ostáva len držať vám palce, lebo ten svet je taký zvláštny. Aha, ešte jedna vec mi napadla. Znova niekde vybehol Jožo Pročko. V súvislosti s nejakým podobným prípadom, ako ste mali vy, keď vás tam obťažoval. Ďakujem, že ste to vyťahli. A ďalší reálny prípad. Dievča mi napísalo z Galanty a ja si myslím, že toto by mal riešiť Igor Matovič, lebo tie fakty sú takto na stole. No počkajte, a rieši to niekto? Lebo ja som to čítala, bolo to pomerne drsné. Rieši sa to a dokonca tomu dievčaťu akože bola, novinári nabehli. Povedzme v skratke, ona bola hosteska na nejakej akcii a pán Pročko na ňu vybehol. Takýmto... v šatni a úplne to detailne popísala a ja som s ňou aj komunikovala a potom bola aj taká zlaknutá, ako médiá nabehli pred jej dom a tak, ale som jej povedala, že nemáš sa čoho bať, keď si povedala pravdu, takže dúfam, že toto sa bude riešiť. Takto minulý rok sme sa tu stretli a som hovorila práve preto som to ešte vyťahla. Je to neuveriteľná hanba, že takýto človek žije v parlamente a že stále má poslaneckú imunitu. No ale rieši to polícia alebo nerieši ten podnet do tej dievčiny? Predsa 16-ročné decko, keď vám začne ona už teraz má 25. Ale vtedy mala 16, hej. Ja si myslím, že to určite nejako rieši, ale ja som spomínala, že čo je maximálne drze je to, že Pročko dal na mňa trestné oznámenie opäť aj na Janu Cigánikovú v súvislosti tomto, že mu to je dobré, teraz budete kamošky chvíľu? Nie, určite nie. Ona u mňa úplne skončila. A že mu už poškodzujeme meno, že mu ľudia nechodia do reštaurácie. Ľudia ti nechodia do reštaurácie kvôli tomu, ako sa správaš a čo si proste zač. Proste musí sa to vyriešiť a ako ste si už všimli, Pročko už není ani na tlačových konferenciách. Myslíte, že Igor Matovič zakročil? Zakročil, ale tak, že len stiahol z obrazovky, ale naďalej mu beží plát a proste naďalej aktívny. Akože je to neskutočne drzý človek a hlavne tuto máte ten príklad, že obťažujete dievčatá a ešte ide do útoku. Že poďme povedať v minulom rode, že obťažoval, lebo teraz nevieme. Obťažoval, to je minulosť, aj vás v minulosti obťažoval. Aj Cigánikovú napadol v garáži, akože to už máte normálne, že svedkov, to je tak popísané tie príbehy. Ja napríklad mne poslalo aj viacero príbehov, ale ja som si povedala, že ja zverejním tie, ktoré som si na 100% isté, že toho človeka viem kontaktovať, vieme ho meno. Čiže vy to takto akože prešetríte, že skontaktujete, Samozrejme, prišli sa. Ďalšie dva príbehy, ktoré si myslím, že bol cešťaru, lebo tam neboli také tie fakty. Ja ho nechcem očierňovať, akože vy si myslíte, že mňa baví sa špiniť Pročkovým menom, ale je to neuveriteľné, že človek, ktorý očividne má s týmto problém, naďalej je chránený politickou stranou Olano. Tak uvidíme, ako sa to celé vyvinie. V každom prípade ja vám ďakujem, že ste prišli. Diváci sa budú tešiť na to, keď pôjdete zase do divadla a zase urobíte nejaký škandál. Ale tak ako budete Herci to publikovať. Robia škandál a herečky robia škandál. Vy o tom len hovoríte. Vy to komentujete. Ďakujem pekne, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem. A ďakujeme za pozornosť. Mojou hostkou dnes bola Romana Tabaková. Dovidenia a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou.